Ránko, ahoj, čau, pozdravujem z ostrova Palawan, konkrétne z mesta Puerto Princesa a s takýmto výhľadom ranný. 3 bazény a včera som si to celkom užil, večer, veľmi príjemná voda, dobrá atmosféra a boli tu nejakí miestni Filipínci, včera bol 1.1. totižto a oslavovalo sa. Ukážem vám izbu. A strávil som tu len jednu noc, dnes opúšťam a tento hotel, inak veľmi, veľmi dobrá izba, aj veľmi dobrý hotel za dobrú cenu. A tu vám poviem hneď, za takúto izbu, 2 postele, a stolík, televízor. Sú tu ináč aj papuče, teraz som si všimol. A 2 vody tu boli, aj budú, respektíve vody sa doplňajú každý deň, káva, čaj. A mám tu aj vaňu tentokrát. Hej. Plus nejaké tie doplnky na kúpanie, šampón. No a táto izba ma vyšla presne toľkoto. A rezervoval som ju cez Agodu. Booking.com ju poskytuje za o mnoho vyššiu cenu, takže Agoda v tomto prípade. Mal by som sa ísť povaliť, lebo o 9:00 má prísť pre mňa odvoz do mesta Port Barton. Ideme sa checkoutnúť. 8:47. O malú chvíľu príde asi aj mikrobus. Toto bol jeden z takých lepších hotelov. A nasledujúce hotely, čo budem mať a ubytovania, tak budú zrejme nižšej kategórie. Väčšinou si vyberám také low-costové izby. A nie som si istý, či budem mať aj klímu, lebo tu bola klíma a pri tých ostatných možno budú len ventilátory, takže... Ale bude to pri mori, takže super. Je to celkom ďaleko od centra a aj málo reštaurácie po okolí. Respektíve včera som nejaké reštaurácie skúsil navštíviť, ale boli zavreté, lebo bol sviatok 1.1. Práve som dorazil do mesta alebo dediny Port Barton a cesta bola veľmi strašná. Keďže som nastupoval ako posledný, tak sa mi ušlo najhoršie miesto vzadu a bola tam tlačenica riadna. A keď som tam tak sedel, tak asi po 10 minútach som zistil, že vedľa mňa sú 2 Slováci, ktorí mali ťažkú noc, úplne boli zdrúzganí. Tí to prežívali, skoro grcali. Prežili sme to. A teraz sa musím dostať do môjho hotela, mám nejaký kontakt. A ukážem vám moje aktuálne ubytovanie. Toto je taká spodná časť, kde môžete piť, jesť. A po schodoch sa dostaneme do kuchyne. Dokonca tu máte možnosť si robiť vlastné jedlá, tu sporák. Je to taký chatový štýl skôr. Kúpeľňa je takáto základnejšia, ale čistá, úplne postačuje. No a na vrchu máme spálňu, ktorá vyzerá asi takto. Romantická posteľ s rúžou. Je to taká skromná chalúbka. By som to porovnal k takej slovenskej chate. Ale pozrite ten výhľad. Teším sa na západ slnka, ktorý bude niekde tam. Ty si mi obsadila miesto. Cesta na pláž by mala trvať 10 minút nejakou skrátkou, ktorú mi poradil majiteľ. A volá sa Walter. Uvidíme, čo nám ponúkne Port Barton. Je tu mnoho turistov, takých backpackerovských, len s batohom. Aj cena ubytovania je zrejme nízka.
Vidieť, že sa starajú o tú pláž. Je pekne upravená. V tejto časti zatiaľ žiadni ľudia. Máme tu prvú prekážku, ktorú musíme zdolať. Dúfam, že keď tajeto pôjdem a budem mať nakúpené, tak tu neskončím v nejakom zúfalom stave. Mohlo by byť slnko, by boli krajšie pohľady. Celkom zamračené ešte. Majú tu aj celkom dobré menučko. Takéto miešané drinky. Red Horse si dáme neskôr určite. Takéto jedla tu majú. Zatiaľ sa mi to ľúbi, aj obsluha je tu príjemná, veľmi milá, takže uvidíme, aké bude jedlo. Dal som si kuracie prsia s ranolkami, s nejakými omačkami a ideme na to. Škoda toho slnka, no. Ideme sa pozrieť ďalej. Celkový účet za to, čo ste videli, bolo nejakých 750 pesos. Port Barton ponúka rôzne výlety, rôzne návštevy, Paradise Islands. A všetko sa to pohybuje od 1500 až po 6000 pesos za súkromnú. Nedala to. Hello, hello, hello. Neviem, nejaký šport tu hrajú. Hello. Hi. Hi. What are you playing? Something like volleyball. Without a net. Takže niečo ako volejbal. Tu sa takto masíruje. To sa zišlo aj mne. Asi to vyskúšame. Švédska masáž 600. Masáž hlavy hodinová 800 pesos. Našiel som bar, je tu celkom dosť ľudí. Za mňa taký názor, že tento Port Barton je už miesto, kde sa viac nejak prejavuje ten turizmus a je tu viacej tých hostí, ako som čakal. Nie je to zlé určite, ale nie je toto práve orechové, čo by som si ja želal. Idem spraviť nejaké dronové zábery a potom sa ešte vrátim a pozriem si ten večerný život, ako to tu prebieha. Slnko trochu vychádza, možno budú aj nejaké romantické zábery dronové. Je to zaujímavé, že niektoré bary sú preplnené a niektoré sú úplne prázdne. Táto časť je taká prázdnejšia. No. Trošku som vybočil z mojej trasy. Ja pevne dúfam, že sa mi to nestane večer. Ináč ozaj, hlavne keď bude tma, tak si budem musieť zobrať asi nejakú čelovku alebo svietiť si mobilom. Wow. Takže bude len predsa nejaký západ slnka, pozrime. Keď máte veľký prívesok na kľúčoch od ubytovania, takýto, tak si to schovajte. Si predstavte, že by som toto mal si nejak nosiť, neviem či takto. To asi ne. Občas sa tu stáva, že tu nejde elektrina, tak v tom prípade treba použiť takúto vec. A takto vyzerá večerný Port Barton. Asi budú nejaké party. Niektoré bary sú prázdnejšie a niektoré sú plnšie. Tak to vyzerá
Moja trasa. Večer. Turistika večer. Keď máte nakúpené, tak si treba dávať pozor, lebo toto je masaker. Pardon, dávaš mi zabrať. Dobré ránko. No, ránko to asi nebude. 11:18. Vyspal som sa úplne, že super. A veľa živočíchov tu behalo kade-tade. Dokonca z tej lampy mi vyšla nejaká jašterička a potom niekde zaliezla. A ideme sa pozrieť, ako to vonku vyzerá. Dáme si obed, poprípade teda nejaké raňajky. Zvuky prírody. Je nízka hladina, odliv, a to znamená, že v tomto momente sa dá prejsť priamo krížom až k pláži z tohto miesta, čo je veľmi dobré. A videl som aj v hodnoteniach tohto hotela, čo to nie sú hotely, bungalovy. A niektorí ľudia kritizovali túto cestu, že mali problém sa sem dostať. Ale ten majiteľ im vždy pomáha, pokiaľ teda môže v rámci svojich možností im pomôže. A tu je možnosť zaparkovať si motocykel, keď prídete sem, tak to je určené presne na parkovanie pre hostí. Výhľad takýto. Tam sú nejakí domáci, zrejme pokračovanie dediny. Toto bude asi challenge, zase šlapkový Kristušát. A pôjde, nie je to až také zle. Člny tu už od rána premávajú, vozia turistov na island hopping, rôzne zájazdy, respektíve návštevy ostrovov okolitých. Včera som ešte zisťoval situáciu ohľadom medúz, lebo toto mesto je známe asi tými najhoršími a najnebezpečnejšími medúzami. A žijú tu tie štvorhránky, či ako sa to volá, ale že vraj teraz údajne nie je sezóna, takže sa nemusíme ničoho obávať. Tak to bude asi dobre. Smerom, jak som išiel včera, tam je prekážka v podobe takého prítoku vody. A včera ma to trošku dostalo, lebo cez deň to bolo plítke po kolena a večer, jak som sa vracal, tak som sa dostal asi skoro do takejto úrovni. A tu som sa určite včera nejak zabahnil, lebo donesol som do izby toľko blata, že som to musel zametať. Je tu celkom dosť možností ubytovania. Dáme si asi full English breakfast. Do 12. servírujú raňajky a o 12. obed, takže ešte máme 15 minút na raňajky. Takéto raňajočky o 12. si dáme. To sú také lenivé filipínske psy. No pustí ma, idem zaplatiť. Nechce ma pustiť zaplatiť. Mám to zadarmo? Dobre. Dnes je to také kľudnejšie. Je tu menej ľudí, asi buď kvôli počasiu, alebo sú ľudia na tých výletoch s loďkami a dojdú až po obede a potom sa to tu naplní. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening and midnight. Such a wonderful delight. Everything that I own, yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the road